Vecej suša pretrhnutá 15. decembra, keď konečne spadnul šníh i u našich krajoch i namočil žemzu z neobchodnú vlahu. Tota vlaha pomohla žimským šacom, ktorí stáli u suchim, že by počali kľučkac. Našenie u žemi stalo skoro 2 mešaci. Takú situáciu som ešte nemal. Od žimských šacov mám nem žito, a keď koncom februára, počatkom marca ocením, že je odškodované, preorem ho i pošejem kukuricu. Okrem vlahy, šníh žimským šacom dáva i zaštitu od suchomrazky, keď žimní vitri môžu odškodovať šaca okreme jarec, ktorý menej odporný na nízke temperatúry. Meteorologové za šľadujúci periód najavujú práve žimnú habu, ale i dodatný šníh, takže še za šaca, ktorý pod šnihom, netreba obávať. Pre dlhotrvacú sušu istnujú šaca, ktorí teraz, keď dostali vlahu, len počali kľučkať. Takí šaca tiež majú dajaké šanci, bo pod šnihom temperatúra kolo plus 1 stupeň, co dostatočné za najspomalšenšie kľučkanie, ale všetky gazdové, co majú také žito, netreba, že by sa nazdávali i dobromu uražaju, bo on bude značno zmenšaný. Parasti, ktorí nestihli poorať, mohli by teraz počať, bo mráz pod šnihom nestisnul žem i pluh môže robiť bez veľkých problémov.